Dobré ráno všetkým, ja vás zdravím pri ďalšom videu a v tomto videu si povieme niečo o 3 zelených vlajkách u žien a pôjdeme trošku do fitka, porobím si niečo doma a uvidíte, ako vlastne vyzerá deň tvorcu na YouTube, sociálne siete a čo taký tvorca robí, ako sa vzdeláva, ako rastie a čo robí preto, aby bol lepší a hodnotnejší pre celý tento svet. Ja si vždycky po zobudení poriadím za sebou posteľ, aby som si lahol do poriadenej postele a mal to proste pripravené na večer, lebo vždycky je tá príprava taká hlavná. Si zobudíš sa, poriadiš si posteľ, máš napísaný to-do list z minulého dňa do ďalšieho dňa a len plníš aktivity, ktoré máš napísané, aby si ušetril svojmu mozgu čas a aby mal čas premýšľať nad tvojimi cieľami a ako sa k ním dostaneš. Druhá v poradí je meditácia. Najlepšia vec na upokojenie tvojej mysle a prejdenie trošku do budúcnosti a aby si videl tie svoje sny a ciele, ako sa ti plnia a ako sa k nim pomaly dostávaš, tak ti odporúčam naučiť sa meditovať. Ja teraz meditujem pomenej, kedysi v minulosti som meditoval každý deň, ale vravím si, že raz za čas mi to úplne stačí, aby som sa vrátil do toho prítomného okamihu, aby som zameditoval, aby som si vlastne pripomenul tie moje sny a cieľa, aké mám do budúcnosti a pomohlo mi to aj s tým, aby som začal točiť videa na YouTube a aby som vám dal trošku väčšiu hodnotu ako na Instagram. Ináč nezabudni ma sledovať na Instagrame, volám sa tam patrikkk.koreň. Teraz tam dávam väčšie príspevky z fitka, svoje strávy, svoje jedla a budem dávať nejaké shorty okolo zoznamovania, vzťahov, dynamiky vzťahov ako takých, niečo o ženách, o mužoch a tak ďalej. Ono sa možno teraz samého seba pýtaš, ako by si mal správne meditovať. Meditovať môžeš kdekoľvek. Ja meditujem v práci, doma, keď niekde som, keď nestíham, v aute. Iba si sadneš, zavrieš oči a sústreďuješ sa na tie prázdne miesta v tvojej hlave. A týmto spôsobom sa naučíš sledovať svoje myšlienky a nereagovať na ne. Lebo to, čo vytvára tvoja hlava, neexistuje. To keď si uvedomíš, budeš o 100-krát voľnejší a nebudeš prežívať také časté výkyvy emócií a nálad, lebo toto, čo sa tu deje, je len vymyslené. Nie je to pravda. To, čo sa deje tu v tomto momente, že ja točím toto video a ty pozrieš toto video, toto je pravda. To si musíš uvedomiť. Tuto vidíš vlastne môj to-do list na dnešný deň. Práve sme vyškrtli meditáciu, lebo som ešte nemal vyškrtnutú. Dovyškrtávame si vlastne toto, že točíme YouTube video, že Green Flex. A potom mi treba ísť zobrať karirohoš, dokončiť nahľadovku na jedno video a potom ešte urobiť jedno video na Instagram. Toto je môj dnešný to-do list, ešte tam niečo dopíšem, ešte teraz spravím do fitka, takže ti tam video z môjho tréningu a potom ti zase poviem tie Green Flex niekde v aute alebo vo fitku, alebo keď ma proste napadne, aby si to v tom videu proste mal, aby ti to dalo nejakú hodnotu a aby si sa niečo proste naučil. Vlastne do fitka si dám glutamín na lepšiu regeneráciu, dám si ráno ashwagandu a Tongkat Ali, ktorá vlastne podporuje môj testosterón. A pozeral som video od Vlada Rožka, on rozpráva, že presne tento Tongkat Ali pozitívne pôsobí na tvoj testosterón. Ashwagandha podporuje vlastne ukludnenie tvojho organizmu a taktiež podporuje tvoj testosterón. U niekoho má vraj účinky také, že ťa až veľmi utlmí. U mňa má také, že ma neovládajú emócie až tak strašne, čo je pozitívne pre mňa, lebo ja mám strašne rozvinutý aspekt milovníka, takže ja si strašne všetko užívam a taktiež strašne veľmi všetko prežívam a chýbajú mi ostatné aspekty, ktoré sa doučam, takže ak chceš sa upokojiť, odporúčam ti ashwagandu a na testosterón Tongkat Ali. Taktiež tento glutamín, ja vlastne idem si veci hlavne na maximum, lebo oni nemajú vlastne prídavné látky v tých svojich suplementoch. A taktiež Jim Beam, lebo toto mám ešte z minulej objednávky. Alohomora. Prvá zelená vlajka u žien je, keď má dobrý vzťah so svojím otcom a so svojou matkou a rešpektuje svojich rodičov a počúva svojich rodičov. Samozrejme, ak je to opačne, a táto žena má zlý vzťah so svojimi rodičmi, nerešpektuje svojho otca, nerešpektuje svojich rodičov, tak je veľká šanca, že nebude rešpektovať ani teba
a nebude ťa počúvať a nebude s tebou rada riešiť problémy, ale bude ti skôr vytvárať drámu, bude teba kričať a bude k tebe zlá. A to samozrejme nechceš, ale samozrejme výnimka potvrdzuje pravidlo, nemusí to tak byť, ale je väčšia šanca, že sa ti to bude diať. Takže opýtaj sa na to, aký má žena so svojimi rodičmi vzťah a podľa toho usúď, či ti to vlastne za to stojí, alebo to bude len tvoja partnerka s výhodami. OK, mám po tréningu. Druhý green flag, ktorý si všímaj na ženách je, že či je žena zamestnaná a má prácu. Ak má žena prácu a je zamestnaná a má nejakú finančnú gramotnosť a vie pracovať s peniazmi, tak je to obrovský plus, lebo je sebestačná a vie, akú majú hodnotu peniaze a ten čas, ktorý strávi v práci. Ak sa ti stane nejaký problém alebo niečo vážne a bude sa treba o teba postarať, tak vieš, že si na nejaký čas vyriešený, kým sa dáš dokopy. A taktiež, ak si budete chcieť spolu niečo kúpiť do domácnosti, tak vieš, že sa môžete na seba spoľahnúť a pomôcť si v tejto veci. Post-workout meal bude mať domáce vajíčka so slaninou, syrom a šunkou. Tu mám urobenú kapustu na olivovom oleji s sušenou paradajkou, nejakými koreninami. Tu mám syr, nejakú šunku, 3 vajíčka, slanina, nejaké koreniny. A za tým si dám vitamín D3, K1, K2 a omega-3 mastné kyseliny. Toto je posledný green flag, ktorý ti chcem povedať v tomto videu a ten je dobré, keď má žena svoj vlastný život. Čo to znamená? Keď má žena svoje vlastné aktivity, ako je napríklad fitness, rada chodí na nechty, pláva, chodí na kone, alebo proste niečo, čo naplňa jej pohár šťastia, taktiež ako ty by si mal mať nejaké aktivity a nejaké veci a svoje životné poslanie, ktorý naplňa tvoj pohár šťastia. A týmto spôsobom sa vlastne stávaš chlapom vysokej hodnoty a táto ženská, keď sa na teba pozrie a povie si, že wow, tento chlap robí niečo navyše, čo by nemusel, tak si pre ňu atraktívnejší. A keď máte obaja nejaké aktivity, ktoré radi robíte, tak sa budete mať o čom rozprávať, keď sa stretnete. A nemusíte lipnúť jeden na druhom. Ty keď nemáš svoje aktivity, tak lipneš na nej, keď ona nemá čo robiť, tak lipne na tebe. Takže je dobré, keď máte svoje vlastné životy a máte sa potom o čom porozprávať. Toto je z tohto videa všetko, priatelia. Ak sa ti tento tip tvorby páči, nezabudni mi nechať like a subscribe. Vidíme sa pri ďalšom a nezabudni si pozrieť posledné video o testosteróne. Čauko.